Výborne. Dosť dobré intro. Tak, jak som slúbil, otvorím to vtipom. Why did Adele cross the road? To say hello from the other side. Bože môj. Toto ste nečakali, čo? Ne, to tam nedám. To je moc cringe. Daj to tam. Nie. No je to tak, sme tu po 4 rokoch od strednej, ja po vysokej. Ja pred vysokou, alebo na vysokej ešte. Prešli iba 4 roky. A my sme v byte v Prahe úplne inde, jak sme boli. To bracho sú reálne, ale keď si to tak vezmeš. No jo, ako 4 roky dozadu by mi nenapadlo, že budem lekárník v Prahe. Si poha. A ja už som aj za tým. Jo. No čo, chceme si povedať, čo sa stalo Čo sa stalo? za 4 roky? Fú, kamarát. Čak akože my o sebe vieme, ale tak zhrnieme to nejak úplne narýchlo, ne? No, kam viedli naše cesty po strednej škole pre tých 70 ľudí, čo nás počúvali, keď sme to nahrávali na strednej. Inak akože to bolo ale crazy. No. Ja si pamätám, jeden z posledných dielov mal cez 100 vypočutí. Jo, ako, keby sme to živili ďalej, tak nemusíme podľa mňa teraz začínať úplne na novo. Čo? No hej, lenže ja som tiež dostal dobrý nápad po strednej odsťahovať sa 3000 km. Od domoviny. Tak som išiel do Írska. Tam som bol 5 mesiacov. A čo som tam robil? Čo ja viem. Chuja zo seba primárne. No a okrem toho, že si zo seba robil chuja. Tak som robil na benzínke. Ale chuja, hej. Ale to je také zaujímavé, vieš, že robíš na benzínke, kde by človek ani nepovedal, že sa môže niečo zaujímavé diať. Ale primárne posádka tej benzínky ani neboli domáci. To všetko bola cudzina. A zarobil som lepšie ako tu. To mi je viac tak jasné, že hej. Ale prečo som odišiel? No, lebo peniaze nie sú všetko. No, to si hovorím, aby som sa utešil. Ale neviem, nebavilo ma to tam. Bol som tam sám. Ľudia tam sú takí Írsky. No to je také, vieš, také povrchové mi to prišlo vždycky, že sa s tebou pozdravia, pokecajú, ale čo sa týka tej práce, jak to povedať, sú majú taký prísny kódex, vieš, že sa moc nekamošia v práci a mimo prácu tých ľudí proste nevidíš. A ako myslíš kolegov, kolegyne? Kolegov, no. Lebo však nikoho iného som tam nemal. Tak ma to proste po 5 mesiacoch prestalo baviť, tak som sa zobral a prišiel som sem. A medzi tým mi kamoš písal, že zháňame ľudí do Prahy, neprídeš? A ja, OK. Let's go. No a to bolo celé moje rozhodnutie, ak som išiel do Prahy. A odvtedy si tu vlastne? Odvtedy som tu už 3 roky. Výborne. Už 3 roky, no. No a 3 roky som v Prahe, pracoval som v lekárni a teraz pracujem v nemocnici. Tam inak za tie 3 roky sa toho moc nestihlo stať, lebo mne príde, že tie posledné 3 roky tak zbehli, že to je až nepríjemné na pomyslenie. No mne príde, že posledné 3 roky akoby ani neboli. Od covidu mi strašne príde. Od covidu príde. je to také divné, no celkom. Ja som ešte stále v tom, že by mohlo byť tak 21. Mesiac dozadu som mal 23. Posledný podcast sme nahrali, keď som mal koľko? 19? Mohlo byť tak 18-19 rokov som mal. No a ja 20. A to som ešte chodil po škole za tebou aj s tým celým mikrofónom, aj s notebookom, aj so všetkým. A teraz ty chodíš za mnou ku mne domov nahrávať. Sme v kus väčšom meste, jak Michalovce. No to je úplne jedno. Si neviem takú tabletku od hlavy. Tabletku od hlavy? Tabletku, pirulu. A čo som ešte chcel? Ešte som chcel povedať. Neviem, už hovor ty. Mne už došlo. Ja po strednej som išiel na vysokú. Však povedz aj ako, ne? No, vyštudoval som slovenčinu a estetiku. A keď som už veľmi cítil, že potrebujem v živote nejakú zmenu prostredia a života, tak som napísal Adamovi, že čuješ, chcem prísť. A tak som vlastne začal robiť v lekárni, kde robil Adam. A ja som medzi tým odišiel. A on medzi tým dal vypoveď. Z neznámych dôvodov doteraz. Ale snad to nebolo kvôli mne. Dúfam. Ja som sa bál, že ty odídeš ešte v skúšobnej dobe. Nemôžem. No už nie, ale v skúšobnej dobe si ešte mohol. Vlastne hej, no.
Ale nie, to by som nespravil. Ja som šťastný tam, kde som. A tiež to hovorím kvôli tomu, aby som sa utešoval. Áno, áno. A čo, no a tak vlastne o chvíľku to bude rok, čo som vlastne tu. A tiež sa mi to ani nezdá, že už to je rok. Koľko to je? Pol roka, nie? Čo? Viac. Viac jak pol roka. V septembri som prišiel. A už je máj. No, To je 9 mesiacov už. Verím, že je to skoro rok. Strašne veľa. No neviem, stalo sa toho tak veľa, že až som na to všetko asi zabudol. Sa tak strašne veľa vecí deje, že to proste len vypúšťaš z hlavy. Jasne, segreguješ, aby si vlastne mal priestor na tie... A ani neviem, na čo chcem mať v hlave priestor, lebo... Ja ho mám dosť a som rád, keď je prázdny. Ale musíme poznamenať, že ľudia asi nečakali, že sa toto stane. Že sa objavíme späť, no. Ja som vlastne žil v takej imaginácii nejakej, že po strednej život so spolužiakmi zo strednej alebo nejaká interakcia končí. Ale nekončí, no. Je to tak, proste život to zariadí nejakým spôsobom. A ja ti poviem teraz presný opak. My sme boli strašne v tom, že to neskončí, že my ostaneme všetci pokope a všetci sa rozprchli. Lebo ty si čakal všetkých, ja som čakal iba jedného človeka. Damn. Toto bude nejaké hlboké. Tam nepoďme, teraz mňa boli hlava. Si musím fakt dať takú tabletku. Daj si. No. Už lepšie? Jasné, hneď. Instantne. Že to ľudia tak veria, že to tak funguje, nie? Som počul. Určite. Podľa toho, čo každodenne stretávam, tak určite. Že nasadíš antibiotika. Antibiotika, vieš, ak za 2-3 dní majú pôsobiť. Oni ti po 6 hodinách prídu povedať, že to nefunguje, že to nechcú. Vráti mi peniaze. Pani, to tak nefunguje. Jeden pán mi povedal, že mi zaplatí, až keď ho to vylieči. Čo má platiť za to, čo ešte nevie, čo mu pomáže, chápeš? A ono to vlastne dáva zmysel, aj taxikárovi platíš, až keď ho odvezieš. Až keď ťa odvezie. No ja som teraz cestou platil ešte pred. A aj to bola taká divná cesta, lebo som dlho nestretol taxikára, ktorý by sa chcel rozprávať. Sa s tebou rozprával? Hej. A čo ti rozprával? O debiloch na cestách. A bol mi nejaký divný. Celý čas mi bol nejaký divný. A keď mi povedal, čo by mi vadilo, keby sa zastavíme na benzínke, že potrebuje skontrolovať tlak v pneumatikách. Čiže prvá vec, čo som spravil, keď vystúpil, je, že som do predvoľby zadal 112. Že keby náhodou sa rozhodne vytrhnúť zadné dvere a chvála Bohu, k ničomu takému nedošlo. A nastúpil a doviezol ma vlastne až sem. Ale fakt veľmi divne som sa cítil v tom taxiku. Bol milý, ale som mu nechal aj sprepitné, ale... A však o čom inom taxikári môžu rozprávať? O debiloch na cestách a o politike, do tej sa vyznajú najviac. Ale počúval taliansku hudbu. A bol to Čech. Čo ma tiež celkom prekvapilo. Toto je inak rarita v Prahe. Že Bolček je Čech. Pre mňa je rarita, že... No to nemôžem povedať nahlas. Ja som ale keď som tu inštaloval ten nový stôl, na ktorom teraz nahrávame, na ktorom mám celý setup, tak ja som vedel, že bude veľký, ale nečakal som, že bude až tak ťažký. Lebo len tá doska, tá vrchná, má 20 kg. Dobre, a to jak si ho tu doniesol sám? Ne, však práve, že som ho nedoniesol sám. Ja som si zavolal taxikára, ktorý z hodou okolností našťastie mal Peugeot 3008. Chvala Bohu. A som sa ho spýtal, že či mi to nevezme, že mu dám peniaze za to navyše. A tak vyzeral, že sa mu asi veľmi nechce a hovorí, že no keď sa vám to tam vojde, nebojte, ja to tam dostanem. Ale jak si to vytrepal do bytu hore? Jaj? No, boleli ma ruky trošku, ale dalo sa to. Na 5. poschodie. No, výťahom. Sice máš výťah, pravda. Ale aj do toho výťahu na prate to bolo náročné. A to som si ešte veril, lebo bola doska a nožky boli osobitne zabalené. A ja to som si veril, že tie nožky dapchám do tašky. No i piči, som ani nezazipsoval ani nič. A navyše boli tak ťažké, lebo sú oceľové, že to hneď chcelo vypadnúť z tej tašky. Akože zatrhala taška? Ne, zip sa mi otváral a mi to chcelo celé vypadnúť. Ľudia nečakali podcast, si myslím. Ako pri mne ani mne nenapadlo, že to klapne a že budem takedy to s tebou nahrávať, lebo... Už viem, čo som chcel povedať. Ja som na to zabudol. A teraz mi to napadlo, že ja som ešte chcel ako na záznam povedať aj to, že my sme sa vlastne odkedy si prišiel do Prahy dohadovali o tom, že my to budeme robiť, že to chceme zase robiť, lebo nás to bavilo. Jasne. Proste v septembri som došiel 1. Už niekedy začiatkom oktobra
Lebo... Začiatkom oktobra sme o tom začali rozprávať a chvála Bohu bude končiť máj. A to sme už chceli ako zrealizovať to minulý mesiac, ale ja som na to nemal priestor, ale kúpil som väčší stôl, kde sa zmestia 2 mikrofóny, takže našťastie sme tu a dá sa to a nahrávame a trvalo to iba pol roka to celé dohodnúť, alebo pol roka, 5, 6, 7, 8 mesiacov. No. Ale aj tak sa to zrealizovalo a som rád, lebo to môže byť zase zaujímavé. Stalo sa od tej doby veľa vecí, len sa budeme musieť na to asi trošku pripraviť. Asi hej, lebo... Ja si tu rovno spravím taký shameless plug, že začal som sa pomimo toho, že robíme teda podcasty zase a že to možno bude aj zaujímavé, tak možno bude. Tak... Nečakané, že si ideš zrobiť reklamu teraz, nie? Na seba. No, že som začal robiť aj zase videá na YouTube. Ja, nech to dobre, nech téma pre teba. Áno, hej. áno. Adam natáča videá na YouTube o tom, jak hrá. Je to vtipné miestami. Miestami je to vtipné. Povedal by som humorné až komické. A stojí to za to, aby ste to videli, počuli, zažili vlastne to, čo zažíva Adam, keď trávi svoje osamotené noci sám pred obrazovkou. Ono je dobré možno asi podotknúť, že to nie je obyčajný klasický gameplay, aké by bolo 2.16, ale že to je skôr comedy type beat video. Že to nie je len také obyčajné, že sedím, hram sa, ale je to skôr len zostrih nejakých klipov a ešte jedna dôležitá vec, čo treba povedať, je, že to robím anglicky. Áno. A verím si dostatočne aj na to, aby som povedal, že je dosť možné, že tie videá pobavia aj človeka, ktorý sa nezaujíma o hry a nepozerá hry, ale má to byť primárne vtipné, čo si myslím, a zo spätnej odozvy od ľudí, ktorých nepoznám mimochodom, takže sa mi ako nepodliezajú alebo neutvrdzujú ma vo falošnej realite, ale od cudzích ľudí mám spätnú odozvu, že áno, je to celkom aj vtipné a dávam si na tom celkom záležať, alebo snažím sa, aby to nebolo úplná amatérska práca a vďaka tomu ma to aj baví viac, lebo síce si na jednom videu dám trošku viac záležať, že trvá dlhšie ho spraviť, ale o to lepšie potom vyzerá, o to je vtipnejšie, o to je to celé plynulejšie a má to grady, no snažím sa, aby to nemôžem povedať, že to nie je amatérska práca, ale snažím sa o to, aby to nebola amatérska práca, alebo aby to tak aspoň nevyzeralo. A to isté by sme chceli si robiť aj s podcastami. Aj s podcastami a práve teraz premýšľam, že buď dneska po nahrávaní, alebo môžeme aj teraz počas toho aspoň nejako slovne si povedať, že kam by sme sa chceli uberať. No, to je dosť... Čo by sme chceli riešiť, lebo cítime ten pretlak všetkého a bolo by fajn akože... Kreatívna tvorba je strašne dobrá vec na uvoľnenie všetkého, na uvoľnenie existencie a všetkého pozemského, čo sa ti deje v živote. Vieš, že si sadneš sem a tu sa môžeš odfiltrovať, ale treba mať aj si aj nejakú pointu. A tu nájdeme hneď po tom, čo sa došikam. Asi som práve zistil, že mám Raynaudovú chorobu. Idem si nájsť, čo to je, ale podľa fotky to vyzerá, že som to ja. Primárny Raynaudov syndrom je funkčná tepnová porucha, ktorá postihuje predovšetkým periférne časti horných končatín. Čiže práve som zistil, že mám Raynaudov syndrom. Raynaudov syndrom mám. A to čo je? Som našiel fotku na Instagrame práve. Aha, Instagram ti povedal, čo ti je. Dobre. Nie. Bro povedal, že má Raynaudov syndrom a ukázal mi fakera. Dobre, okej, v poriadku. A je to životohrozujúce? Neviem. Tak ma to nezaujíma. Dobre. Ja, aby som odštartoval na konverzáciu, mi napadlo, pred nahrávaním si spomenul, že posledný podcast, že sme nahrávali ešte keď neexistovala umelá inteligencia, a respektíve existovala, lebo však už dávno existuje, ale nebola takto voľne dostupná v podobe chatbotov. A mne teda napadlo, že tú umelú inteligenciu môžeme použiť do prvého v úvodzovkách dielu. No, keď sa budeš vedieť zamyslieť nad týmito, tak to bude fajn, ale tým, že si spomenul, že umelú inteligenciu. Zároveň my sme tento podcast začali nahrávať tak nejak bezcielne, len proste ako takýto refresh, takýto freestyle. Nás to proste napadlo. Hej, nás to proste napadlo, že si sadneme a ideme nahrávať, lebo sme to dlho nerobili, takže proste to teraz robíme. A
na to, aby sa trošku rozprudila konverzácia a možno sa aj k nejakým veciam zaujímavým dostaneme a do budúcnosti niečo pripravíme, tak drahá umelá inteligencia, ktorú si spomenul, keď ešte neexistovala, tak som dal vygenerovať nejaké otázky na rozprudenie tém a skúsiš sa nad nimi zamyslieť, ak to zvládneš teda. Ja viem, že ty to nezvládneš, ale to je v pohode. Prvá otázka, čo bola posledná vec, pri ktorej si povedal, to nemôže byť reálne? A ja si myslím, že to bude spojené s tvojou prácou. Väčšina týchto vecí. Ja doteraz neverím, že fakt, je to proste udivuje ma, jak sú niektorí ľudia proste hlúpi. A to mi takedy nepríde ani reálne, že takto, nevedel som, akí sú, žil som proste v nejakej akademickej bubline inteligentných ľudí a potom som sa sám akoby vypustil do sveta a nikto proste na univerzite ani nikde proste, ani na strednej ti nikto nepovie, že čo ťa v skutočnosti čaká. Ale jedna vec je, že ľudia sú hlúpi, ako takto. Ale nechcem akoby nikoho uraziť alebo niečo, je to proste spojené so zamestnaním proste, ktoré robíme. Robíš už, ale ja by som to celkom rád nie generalizoval, ale trošku rozpitoval, lebo to môže byť fajn. Ľudia sú, takto nájdeš samozrejme sedlákov, ktorí nevedia, že reálne vyslovene, že nič, ale tých je chvála Bohu málo, len si ich zapamätáš veľa. No. Ale máš potom ľudí, ktorí sú inteligentní v jednom, ale nevedia druhé, lebo sa o to nikdy nezaujímali, nezamerajú sa na to. A tak to som do istej miery aj ja. No, že proste ako tým, že študujeme nejaké to zdravotníctvo, farmáciu, tak proste v tom sa orientuješ, ale nemáš šajnu o daniach a o ekonomike svetovej, ani o politike vôbec. A tieto veci. A jedna vec je, že človek je, nechcem povedať hlúpy, ale laik, povedzme to ako laik, že proste v tom zdravotníctve proste sa neorientuje, nevie. Druhá vec je ale, keď si nenechá vysvetliť. Tak, to som tým myslel. V tom už je človek vyslovene hlúpy. Keď si nechce nechať vysvetliť. A nemusí, že dôverovať, nemusí niekomu vložiť dôveru do rúk, lebo toto je dneska už náročné, ale v takýchto všeobecných veciach, keď dojdeš napríklad aj do tej lekárne a ja neviem, niekto ti chce niečo poradiť alebo vysvetliť, pretože je evidentné, že to, čo rozprávaš, sú blbosti. Tak ja neviem, si to aspoň vypočuj, vieš, možno ti niečo ostane v hlave a možno si to zapamätáš, že možno to budeš vedieť aplikovať do bežného života a použiť. Ako takto. Možno mi nikto, kto nás počúva, neuverí, ale keď ja vysvetľujem niečo pacientovi, ako odborník, povedzme to takto, a pacient mi povie, že počkajte, ja sa opýtam chatu GPT. Ježišmaria. Alebo proste nejakého iného chatbota. Áno, že sa poradí s ním. Toto som mala ja. Aj neverili by ste, že koľko ich je, že neviem sa akože úplne vyjadriť, ako úprimne, mne to je jedno, hej, proste viem, kde svoju energiu investovať viac, kde menej, ale ak niečo poviem a viem, o čom rozprávam a ten človek aj tak proste potrebuje ešte nejaké iné potvrdenie toho, čo som povedal ja, tak mi to príde strašne také, hľadám správne slovo, lebo nechcem byť sprostý, ale príde mi to veľmi také, pomôž. Ja neviem, kokotné. Povedal som to za teba. Ďakujem. Čo sa týka AI-ka, ja si ešte pamätám posledných pár dní v práci, kedy za mnou chodili ľudia ani nie také, vieš, že on ti to ani nepovie, on sa bude tváriť, že to je normálne a on ti príde len ukázať ako výpis toho chatbota, že... Jo. Že toto mi poradil, to mi dajte. Hej. A tak nech vám poradí aj dávkovanie. Takto, on sa to volá, že second opinion, vieš, že väčšinou ako v Amerike to je celkom bežné, ale aj tu sa to robí, že proste keď máš nejakého doktora, ktorý ťa diagnostikuje v úvodzovkách, alebo ti približne ti povie, čo to môže byť, ale nebol si istý a ty to z neho vycítiš, že si nebol istý, jasné, že si dáš poradiť ešte niekým ďalším, to je normálne. Ale keby to robili, že prídeš z lekárne do lekárne a dvoch rozdielných ľudí sa na to spýtaš, to by mi prišlo tiež normálne. Ale že sa spýtaš chatbota a ešte zrovna toho, ktorý je momentálne pravdepodobne aj akože najmenej spoľahlivý, ale ani to ľudia nevedia, že je najmenej spoľahlivý. Jo, ale predstavte si tú situáciu, hej, že proste niečo vysvetlíte, ten pacient vám prikývne a potom vám povie, že sa opýta ešte AI
a potom to trápne ticho, keď vy tam stojíte, pozeráte na neho, on ťuká do mobilu, potom dvihne oči, pozerá na vás, kúka zase do mobilu, číta a potom prikývne a iba povie, že aha, áno. Že áno, daddy chat mi to schválil. Hej. Je to proste trápnych 30 sekúnd. Ale aj vieš, takéto proste... Je to neslušné, je to proste dehonestácia po niekoho povolania, vieš. Ja by som si tiež nedovolil nikdy, ja neviem, ani upratovačke by som, vieš, nehodil pred metlu smetie, že nás zameť to rovno už keď zametáš, alebo tak. Čo sa to nerobí proste. Neviem, keď sa chceš opýtať chatbota, aspoň mi o tom nehovor, pre Boha. No, povedz, že dobre, prídem neskôr, alebo dačo. Alebo povieš, dobre, ďakujem za radu, otočíš sa, odídeš. Jo. Aby si nebol za debila, tak si to napíšeš do toho chata proste vonku na ulici, kde sa na teba nikto nepozerá, nikto ťa nerieši. A keď ti to daddy chat schváli a povie ti, že áno, názor je správny, pretože to není prvý ani posledný krát, čo si to povedal, ale ten názor je správny, tak už aspoň choď do tej inej lekárne, ktorá je reálne o 2 ulice vedľa. Lebo jedno, čo je v Prahe veľa, sú lekárne. Sú veže a lekárne. 100 vežatá Praha, 100 lekárenská Praha. A pivovary. Čo je také naposledy, čo som si povedal, že to není reálne? Neviem, asi mi nič nenapadne. Možno taká nejaká, zase to bude asi nejaká taká bežná vec, čo proste asi bežne vidíš na ulici Prahy. Alebo v MHDčke kľudne. Ale mne to nenapadne asi len kvôli tomu, že ja tie veci vidím, pokrútim hlavu a vypustím. Ale asi pre dobro tohto podcastu si to začnem nejak buď zapisovať, alebo zapamätávať si to. Ako ja som presne to chcel povedať, že ten život tu v nejakom veľkom meste ma naučil neriešiť. Hej, strašne veľa vecí sa naučíš. Včera som išiel proste do obchodu, bolo asi 9:30 večer a naproti mne proste išiel typek v kostýme kurčaťa. Taký... S chocholom, normálne mal. To bol proste celotelový kostým. Times Square type shit. A to je buď takto, alebo potom sme sedeli nedaleko jedného obchodného centra, sedíme a ja iba hovorím, že ty vole, kúkaj. A išiel typek, ktorý mal iba žlté kriklavé slipy, stiahnuté tak, že keď to ešte dáš 0,5 cm dole, tak už uvidíš dačo, čo nechceš vidieť na ulici. Oh. A mal potetované komplet celé telo. Komplet. Oh. Jemu bolo vidno reálne proste iba, nemal potetovanú tvár, ale mal potetovanú hlavu, krk, ruky, brucho, chrbát. Ale to ani neboli, že obrazy, alebo nejaké obrázky. Takže hoď čo? Nie, to bola iba čierna farba. Oh. On bol celý kompletne čierny. Jo. Vieš, že to muselo bolieť? Že sa s horúčkami tam ležať u tatera. Jo. Ale mal dobrú kabelku. Žlté slipy a kabelku, hej? Jo. A žabky. Jedine metropola. Jo. A neviem, ani mi nenapadlo, že toto nemôže byť reálne, lebo keď to vidíš na vlastné oči, tak si povieš, že OK. Skôr si ani si nepovieš, že to nemôže byť reálne, ale prečo? No. Že prečo proste? Čo ti bráni sa obliecť? Neviem. Vlastne nič. Tričko. Vieš. Tepláky. Akože nič, ale to ma niekedy baví aj sám na sebe proste sledovať, že ako veľmi a respektíve do akej miery sme proste sami sebou nejakým spôsobom obmedzení. Ale v tom dobrom slova zmysle, že proste máš nejakú výchovu, máš proste nejaký morálny kompas a proste niečo ti proste nedá. Vieš, čo myslím? Áno, ja viem. A mne napadlo len povedať, že free will at its finest. Poznáš také tie videá, že free will at its finest, nie? Mm-hmm. To je takéto proste, ja neviem, že čo ti bráni si urobiť ráno doma kávu do svojho hrnčeka, ktorý máš doma, ale zobrať si ho do MHDčky a odniesť si ho do práce a popíjať z vlastného hrnčeka kávu, vieš? To nikto nespraví, všetci si to dajú do termosky, alebo si kúpiš kávu so sebou v kelímku, vieš, čo je také proste, že convenient na to, aby si to zobral niekam so sebou. Čo ti bráni? Nič, len proste vieš, že sa to nerobí, ale keď chceš, spravíš to. Robí sa to. No, napríklad, Moja vieš. mama to tak robí. Ona každé ráno pije akoby 2-3 kávy, hej? Či boha. To je jedno, hej? Srdcový šampión. A furt to tú druhú alebo tretiu už v tom hrnčeku si vezme do auta a má taký, ktorý jej presne pasuje proste do toho. Popíja až dokiaľ nedojde do roboty z hrnčeka. Vieš, alebo napríklad aj také, ja som videl na jednom videu, že proste typek išiel
akože mali, že meetup viacerí kamoši a tí kamoši sú z rôznych krajín, tak išiel po nich na aute na letisko. A jak išli na to letisko, tak čavo, že šoferoval a druhou rukou jedol proste normálne z taniera špagety. On si to, zobral si to z domu, vieš, tanier, plný špaget a tie špagety proste jedol v aute z toho taniera. To je proste free will at its finest. To sú také veci, vieš, že nie je to nelegálne, nedostaneš sa do problému, len proste sú to veci, ktoré vieme, že sa nemali by sa robiť, alebo sa nerobia, ale ani nevieme prečo. Že to není, a sú to veci, ktoré nie sú ani že neslušné, len sú proste netradičné, netypické, proste ľudia sú naučení nejakým spôsobom fungovať a ty keď z toho vystúpiš a urobíš niečo trošku ináč, ale väčšinou to sú veci, ktoré by ti ani nenapadlo spraviť. To je také, že proste použiješ slobodnú vôľu. Lebo však v podstate, vieš si vezmi, že napríklad ja som sa nasťahoval do tej Prahy, som tu začal žiť a ja neviem, ja som to bral chvíľu zo začiatku, vieš, že keď sa odsťahuješ od rodičov, aspoň ja som to tak mal, že ti nedojde hneď, že už bývaš sám, že už vlastne si sám za seba zodpovedný, že sám o seba sa musíš starať a takto. A jedného večera, keď som ležal v posteli, mi len tak dotrklo, že proste, čo mi teraz bráni v tom urobiť party pre 20 ľudí na byte? No v prvom rade to, že nepoznám 20 ľudí. Ale aj to vieš, že keby som mal, čo mi bráni? Nič, už ma nemá kto kontrolovať, alebo vieš, tiež také, že vlastne ja mám slobodnú voľu, ja si vlastne môžem spraviť, čo chcem. A potom si uvedomíš, ale vlastne, že ľudia žijú tak, jak žijú kvôli tomu, že je to convenient, pohodlné. Je to nejakým spôsobom, nejakým štandardom nastavené a vieme, že takto to je najpohodlnejšie, najlepšie, najefektívnejšie, alebo čo. Akože sú tam nejaké malé rozdiely, ale ten bežný štandard je nejak ako asi rovnaký všade. A potom ti vlastne dojde, že proste prečo by si nemohol ísť bossy do práce, keď chceš. Budeš mať špinavé nohy, ale však si ich umieš, ne? No, ako sú isté komunity, kde akoby chodia bossy. Ja keď som študoval na východe Slovenska, tak tam bol taký vlastne typek s frajerkou, ktorí každé ráno venčili 3 psov v okolí univerzity a chodili bossy a zabalení v deke. Vieš, a to je zase presne to, že si povieš, že nedostaneš sa za to do problémov, ak nie sú pod tým holí a neflešujú niekoho, nedostaneš sa za to do problémov, ale si povieš, že prečo? Keď si môžeš dať nejaké pohodlné topánky s anatomickou podložkou. Hej, ale pritom na druhú stranu si povieš, že na jednu stranu ty si povieš, lebo teba by to v živote nenapadlo to spraviť, tak si povieš, že prečo? A na druhú stranu to je také, že a však prečo ne? Veď môžu. No? Do problémov sa za to nedostane. Je to čudné? Áno, je to čudné, ale však môžu. Prečo nie? A má ušetrených niekoľko desiatok eur. Áno, za boty. Ale ešte mi napadlo, že čo mi prišlo naposledy nereálne, a to sme sa bavili o tých MHDčkách, o tých ľuďoch. Ja som prosím ťa videl pani v MHDčke, ktorá, a toto fakt akože tiež zase je na jednu stranu free will a na druhú stranu ale sám seba znemožňuješ. Pani mala nakreslené pery, ale nemala namaľované pery, vieš, keď si typická žena dá rúž, alebo ak si teraz holky robia to, že si dajú rúž a ešte si linkou obťahnú tie pery, aby mali nejaký, ja neviem, či tvar väčší, alebo rys, objem, niečo. Tak pani mala, predstav si, že zobereš svoju peru, od nej natiahne ešte 2 cm a takto to obkreslí celé okolo úst. Že s 2 cm odstupom od pier. A toto celé mala vymaľované takto na červeno proste hubu. Spodnú časť tváre mala takto vymaľovanú celú červenú. A to nebolo ani, že OK, vieš, že si povieš, že to je jedno, alebo tak, vieš, že keď niekoho vidíš v deke, tak tiež to je čudné, ale kývneš nad tým rukou, že však čo. Ale ja som sa pozrel na to pani, ja som sa úprimne zľakol. Ja nechcem byť zlý, ale ja som sa fakt úprimne zľakol tej pani. Lebo to nastúpiš do MHDčky a ešte ona mala taký čudný pohľad, polo neprítomný, vieš, jak smrť vyzerala, no proste. Na mňa čumela, ja som nastúpil do autobusu a ja som sa fakt akože zľakol. A ona si potom ale sadla ku mne. Yeah. Áno, ja som si teraz na to spomenul, ja som nastúpil, ona tam niekde stála, lebo tak. Ja som si sadol, na ďalšej zastávke vystúpilo strašne veľa ľudí, čiže veľa sedadiel bolo voľných a ona si sadla presne ku mne. Áno, to je tiež akože nejaký úzus v pražských MHDčkách, alebo možno akože in general. Máš 20 voľných miest a niekto má potrebu si sadnúť vedľa teba. To mi ale aj frajerka minule hovorila, že išla tiež autobusom
celý autobus prázdny, no, tam bolo 6 ľudí proste. A z tých, okrem nej, 5 ľudí, jeden z nich si proste prišiel sadnúť zrovna k nej. Ja nechápem, prečo sa toto deje. Nerozumiem tomu. V metre toto isté. Máš celý vagón, máš prázdny, ale proste človek si príde sadnúť zrovna k tebe. Keď je piatok, sobota v metre a je večer neskorý a je to mladá baba, ktorá si k tebe príde sadnúť, to chápem. Lebo sa cíti bezpečnejšie, keď je pri niekom, pri hockom. Jo. Ako by mala sedieť na konci sama so sluchatkami, nepočuje, niečo sa stane, je to zle. Čiže keď je to nejaká mladá baba, ktorá si ku niekomu sadne, aj keď je vlak skoro úplne prázdny, to chápem. Ale keď to je hockto iný, je to čudné. Aj keď akože mne to asi ani nevadí, vieš, lebo však čo mi to má čo vadiť. Len je to divné, je to zvláštne proste. A to je zase tá free will proste. Že však prečo nie, môžeš. Je tam voľné miesto. Mne tak napadá pri tom, jak sa bavíme. Ešte, prepač. Druhý extrém v MHDčkách je, keď je natrepaná a niekto má pri sebe voľné miesto a dá si tam tašku, kabelku alebo hocčo. Alebo si just sadne tak, aby si sa tam nezmestil. Áno. Ďalšia vec je ale aj to, že ja som si to naložil kvôli tomu, že ja chcem. Lebo popri práci a škole ja chcem mať nejakú kreatívnu tvorbu, ja chcem robiť niečo, kde vidím sám výsledky, sám sa viem ohodnotiť a mám spätnú odozvu priamo ja, ako keď to povie vedúci od vedúceho, od zamestnanca, či od zákazníka. Že zákazník povie vedúcemu, vedúci povie vedúcemu a vedúci povie tebe. Je iné, keď ty niečo vytvoríš, si za to absolútne plne zodpovedný sám. Ty niečo vytvoríš, niekam to dáš, zdieľaš alebo nejakým spôsobom to propaguješ a následne ti samotní ľudia, ktorí to vidia, dajú spätnú väzbu. Je to úplne iný pocit. Nepotrebuješ šéfa, ktorý nad tebou stojí a hovorí ti, čo máš robiť a ako to máš robiť. Spravíš si to všetko po svojom a sám. A ak máš nápad, ak máš chuť a energiu a čas, tak keď chceš, čas sa nájdeš. Čas si spravíš, to je pravda. Keď chceš, čas nájdeš. Tak je to iné. A tým pádom aj poviem ti to takto, keby ma toto, čo teraz robíme v tomto momente, alebo keby ma živia videá na internete, tak je dosť možné, že som brutálny workoholik. Fakt, že brutálny. Lebo teraz momentálne to je také, vieš, že meškam do práce 15 minút, no tak čo, no tak meškam 15 minút do práce. Ale je dosť možné, že keby ma moja kreatívna činnosť dokáže živiť, ja by som dosť možno bol workoholik. Lebo jednak kreatívna činnosť, tvoja vlastná je to, čo ťa najviac do všetkého baví. No zrovna u mňa to je kreatívna činnosť, u niekoho to môže byť manuálna práca. Je to tak. Aká je, to je dobré. Aká je najzbytočnejšia vec, za ktorú ľudia míňajú peniaze? U mňa to sú cigarety. Ale to nemusí byť len konkrétne na teba. Môže byť aj vo všeobecnosti, že čo je tvoj názor, že prečo ľudia, že na čo ľudia podľa teba míňajú zbytočne peniaze. To nemusí byť konkrétne u teba. Čo je podľa teba zbytočnosť, za ktorú ľudia sú schopní vyhodiť strašné peniaze? To je možno moje unpopular opinion, ale... Našli sme niečo, pozri. Plastiky. OK. Jo, takže napríklad takto. Pokiaľ nie sú potrebné na to, aby si proste dokázal normálne fungovať, tak prečo? A chápem aj ten psychologický aspekt, hej, že si proste dodáš možno nejaké sebavedomie a tak, ale no, poznám ľudí, ktorí to proste majú iba kvôli tomu, že to môžu mať. Áno. Proste mám na to, tak si to proste zaplatím. Áno. A asi je to môj unpopular opinion, lebo... No, ja som chcel zase napríklad povedať, je, že Ozempic a Mounjaro. Aha. Sú ľudia, ktorí vyslovene, že nedokážu za Boha schudnúť, že cvičíš, stravuješ sa, meriaš si kalórie, si v kalorickom deficite, dávaš si strašný pozor na všetko, čo zožereš, aj tak neschudneš. V takom prípade to chápem, ale podľa mňa je aj tých ľudí strašne málo. A 90% odoberateľov Ozempicu a Mounjara sú ľudia, ktorí to absolútne nepotrebujú. Nepotrebujú, presne tak. A ani nevyskúšali cvičiť, stravovať sa ináč. Áno, proste, ale to je také, že furt si vyberáš tú cestu, ktorá je proste najjednoduchšia, najrýchlejšia a čo najskôr ťa proste privedie do nejakého cieľa vo všeobecnosti. Platí to aj o týchto akože perách, hej, kde vlastne tí, ktorí ho potrebujú, tak
Dosť často na ňo ani nemajú, pretože je drahý. To som chcel povedať. A tí, ktorí ho vôbec nepotrebujú, len na ňo majú peniaze, tak to proste radšej zaplatia, ako by pre seba mali niečo spraviť. Čo si možno ani dosť veľa ľudí neuvedomuje, ktorí to nikdy neskúsili. Ale ono, často na to ľudia, ako keby, že si zvyknú cvičiť, alebo so sebou niečo robiť, alebo stravovať sa zdravšie, lebo možno im to, už len to, že to robia, im dodá nejakú energiu a chuť. Jo, no proste minule sme sa o tom bavili s kolegyňou, že sú cesty, ktoré sú teda možno akože dlhšie, že to trvá dlhšie, ale ako náhle proste na to naskočíš, tak sa to stane vlastne tvojou rutinou, jo. A dá sa proste chudnúť v dnešnej dobe aj bez nejakého sa potenia vo fitku, pri behaní alebo čokoľvek, lebo dá sa tá strava nastaviť tak, aby si dokázal chudnúť iba na základe toho, čo ješ. Jo, sú proste nutriční terapeuti, ktorí s tým dokážu pracovať a akože jasne potrebuješ nejaký pohyb, hej, ale tam sa rozprávame možno o nejakej hodinovej prechádzke k večeru, hej, a všetko, čo robíš, je, že si poctivo pripravíš jedlo a držíš sa proste toho, čo je nastavené. A podotýkam, že ľuďom, ktorí sa to takýmto spôsobom nedarí, áno, tam je absolútne validné použiť chudnúcie perá, alebo jak to nazveš? Ono to má názov akože z odboru. Ja viem, že to má názov nejaký, ale mne sa ho nechce hľadať a neviem ho. Ja to idem nájsť. Dobre, hľadaj. Ale keď sa ti nedarí schudnúť kľudne aj tým cvičením, aj tou stravou, že fakt to robíš, že fakt ktorý tam ostávaš, dlho snažíš sa a nedarí sa ti, absolútne valid. Ale keď chceš schudnúť 2 kg, lebo ti vadí, že máš 68, nie 66, a kúpiš si kvôli tomu 2 dávky Mounjara, kámo, niečo s tebou zlé, fakt. Antagonisti GLP-1 receptorov. No, tak sme doma. Jak sa teší z toho. Ja keby som bol, kámo, že lupič, že by som mal robiť zlé ľuďom, ja by som nerobil, že zlé ľuďom, ja by som nekradol, že cennosti alebo takto. Ja by som bol taký, že slightly inconvenient lúpežník. Že ja by som prišiel a ja by som ti neukradol telku, ja by som ti ukradol iba HDMI kábel od tej telky. Alebo neukradol by som ti rýchlovárnu kanvicu, ale iba ten spodok, aby si to nemal kam položiť. Jo, to by bolo, no. Vieš, alebo takto, ja by som len ľuďom robil zle, aby kradneš baterky, vieš, len od ovládača, alebo takto. Ja by som toto robil. Že ani nespravím škodu, len ťa strašne naserem. Toto napríklad. A to si sa kde naučil? Čo ja viem, ja som to niekde videl. A príde mi to ako celkom dobrý nápad. Ten prístup, že nespravím škodu, ale iba niekoho fajne naserem. Ja, lebo ma to baví viac. No proste povedz to pekne, sú ti emócie prednejšie ako peniaze. Presne tak. Krásne si to povedal, ďakujem ti. A týmto by som to celé kľudne aj ukončil. Ahoj. Ahoj.